Ja viem o tebe, ja viem, že ty to nerád robíš, ale to je strašne, ale ľuďom sa to páči, že si zakrieš aj tak, vieš zahrať ten... No áno, cymbal, no, tak áno. To je. Ale ja si myslím, že aj huslista, ja sa nepozerám. Máš nejaký obrus? Mal by tu, aha, kde je? Ja sedíš na ňom. Áno. No, to ste už videli? Nevideli. Ale tak iba víno, tak, bo... tak sa teraz nepozerajte chvíľu, no. Videla som to. Neviem. Ja som...